teda je sebrat, udržať otočnú a... A vevnitř baráku, ale to pičo nevím. Ja idem do baráku, hneď. Opasnoší, pozor. To má svetlo a je ochotný bežať. Nikto. Poď sem. Ty máš světlo? Pičo, ale asi vybitej, vole, já jsem absolutně nevím, co to udělal, vole. Tam potrebujem svetlo. A kľúč, keď budeme vnútri. Ste pripravení? Jste připravení? Veď. Let's go! Drž dvere. Držte dvere, niekto, ja tu kokot vidím. Až dozadu. Až dozadu. Ja viem, kde je. On je dôležitý mať otočený na konci. Otočia svíti. Ja som stratil kolenačky úplne. Ja nie, tu sú. Na to pánka ich mám.